Dobrý deň, vitajte na webinári spoločnosti RF Elements. Moje meno je Michal Mardiak a som produktový manažér vo firme RF Elements. Dnes vám vysvetlím, čo sú to symetrické hornantény a prečo sú také výnimočné. Na úvod by som rád predstavil RF Elements. Firma bola založená v roku 2010 na Slovensku. V súčasnosti je na 73, pričom väčšina z nás pracuje v oblasti vývoja nových produktov. Na Slovensku máme dve prevádzky, v Bratislave a v Humenom. Taktiež máme kanceláriu v Austine v Texase, ktorá slúži na podporu zákazníkov z celého amerického kontinentu. Našim hlavným zameraním sú inovácie. Naše produkty sú už na pohľad iné. Fungujú lepšie a vyzerajú lepšie ako konkurenčné. Vyrábame produkty pre budovanie wireless sieti, teda našimi zákazníkmi sú ISP, poskytovateľia služieb. V roku 2014 sme predstavili nový koncept wireless systémov založených na vlnovodovom konektore Twisport. Zadefinovali sme tak nový referenčný dizajn rádií a aj anten, ktoré sme úplne zbavili RF konektorov a RF káblov. Rádia s konektorom Twistport sme nazvali Simper a predstavili sme úplne nové modelové rady anten a Twistport adaptérov pre integráciu rádií iných výrobcov. Dnes budem hovoriť o našich symetrických horn anténach s konektorom Twisport, ktoré sú tiež súčasťou tohto Twisport ekosystému. Úplne prvé, čo si na tejto anténe všimnete, je netradičný tvar. Symetrické horn antény sú antény typu skalárny horn. Ďalšiu vec, ktorú si na tejto anténe všimnete, je veľmi zvláštny konektor. Ide o konektor Twisport, náš proprietárny patentovaný vlnovodový konektor prináša množstvo výhod, z ktorých spomeniem dve hlavné. Je bezstratový a je revolučne jednoduchý. Twisport umožňuje spojenie rádia s anténou virtuálne bez strat. Slovo virtuálne používame preto, že spojení síce dochádza k strate, ale v porovnaní s tradičnými koaxiálnymi konektormi je táto strata prakticky nemerateľná. Twisport konektor prináša aj veľmi jednoduchú inštaláciu rádia alebo Twisport adaptéru. Ako som už spomenul, symetrická horn anténa je anténa typu horn. Tvar jej vyžarovania je veľmi odlišný od bežných sektorových antén. Vyžarovací diagram tradičných sektorových antén je väčšinou široký v azimutálnej rovine, ale veľmi úzky v elevačnej rovine. Naopak, vyžarovací diagram symetrických horn antén vytvára symetrický lúč s definovanou šírkou. Je veľmi podobný lúču svetla, ktoré vytvára divadelný reflektor alebo klasická vrecková baterka. Tvar vyžarovania týchto antén je unikátny. Prierez jeho lúčom je krúhový. Úhol vyžarovania je rovnaký v azimutálnej ako aj v elevačnej rovine. Táto vlastnosť prináša niekoľko výhod pri praktickom nasedení. Prvou z výhod, ktorú prinášajú symetrické antény, je pokrytie bez nul problémov. Keďže úhol vyžarovania týchto antén v elevačnej rovine je široký, ich použitím je možné pokryť signálom súčasne aj zákazníkov, ktorí sa nachádzajú blízko stožiaru. Toto nie je možné, ak používate tradičné sektorové antény s veľmi úzkým uhlom vyžarovania v elevačnej rovine. Vyžarovanie symetrických horn antén je mimoriadne frekvenčne stabilné. Pri zmene frekvencie sa vyžarovací diagram nejako radikálne nemení a teda tvar zostáva veľmi podobný, ako môžete vidieť na animácii. Pri tradičných sektorových anténách je vyžarovanie častokrát frekvenčne nestabilné a vtedy pri zmene kanála je nutné ísť na sajtu a opätovne nájsť vhodnú pozíciu antény. Pri symetrických anténach nič také nie je potrebné. Simulácia názorne ukazuje, ako sa pri tradičných sektorových anténách s narastajúcou frekvenciou mení vyžarovací diagram a teda zužuje sa v azimutálnej rovine a naopak. Rozširuje sa v elevačnej rovine. Pri symetrických hornanténach je táto zmena prakticky zanedbateľná. Tvar vyžarovania zostáva stále rovnaký. Rovnako ako tvar vyžarovania aj zisk je frekvenčne stály a teda nemení sa tak výrazne ako u tradičných sektorových antén. Na zobrazených grafoch je priebeh zisku 30 stupňovej horn antény pre horizontálnu a pre vertikálnu polarizáciu. Ako môžete vidieť, v celom zobrazenom frekvenčnom pásme má táto anténa zisk okolo 18 dB a navyše zisk je úplne totožný pre obe polarizácie. Toto je veľmi dôležité pre performance spoje pri MIMO. A teraz to najlepšie. Symetrické horn antény nemajú žiadne postranné laloky. A keď hovoríme, že žiadne, myslíme tým žiadne. Vľavo môžete vidieť bežne nasadzovanú anténu Air Max od spoločnosti Ubiquiti. Podľa údajov výrobcu pracuje v 5 GHz pásme a má zisk 19 dB a vyžarovací uhol 120 stupňov. Simulácia vyžarovania jasne znázorňuje postrané laloky, ktoré vidíte po stranách a za anténou. Tieto postranné laloky sú zdrojom rušenia pre všetky ostatné antény. Na druhej simulácii je vidno, že symetrické horn antény žiaria iba do hlavného laloku a teda nemajú žiadne postranné laloky. Klienti či antény umiestnené na stranách vás preto nebudú rušiť. Je dôležité si uvedomiť, že skutočnosť, že anténa nemá postranné laloky, funguje obojsmerne. To znamená, že takáto anténa nielen nespôsobuje rušenie smerov mimo hlavného laloku, ale ani žiadne rušenie teda žiadny signál mimo hlavného laloku nepríjma. Naopak, anténa, ktorú vidíte vľavo, nie že kvalitne vyrába šum pre ostatné antény v širokom okolí, ale aj šum od okolitých antén cez tieto postrané laloky príjma. Postrané laloky však nie sú iba problém lacných antén. Ako príklad prémiovej antény uvedieme AirMax AC anténu od spoločnosti Ubiquiti so 45 stupňovým uhlom vyžarovania. MSRP tejto antény je 200 dolarov. Tu môžete vidieť, že síce postranných lalokov je výrazne menej, ale stále sú prítomné. Len pre zaujímavosť. Môžete tiež vidieť, že hlavný lalok v tejto polarizácii smeruje viac doľava, čo sa prejavuje aj v praktickom nasadení. Na príklade vpravo vidíte, ako fungujú symetrické horn antény. Naozaj nemajú žiadne postranné laloky a hlavný lalok v oboch polarizáciách smeruje priamo dopredu. V súčasnosti máme v ponuke 7 rôznych modelov symetrických horn s vyžarovacím uhlom od 30 stupňov do 90 stupňov s 10 stupňovým krokom. Ako môžete vidieť, uhol vyžarovania je extrémne presný. Presný vyžarovací uhol bez postranných hlalokov umožňuje plánovať a škálovať vašu sieť podľa toho, ako to naozaj potrebujete. Už nemusíte pri plánovaní siete vyberať iba z niekoľkých možností ako sú 120 stupňov, 90 či 45 stupňov a prispôsobovať dizajn vašej siete týmto antenám. So symetrickými hornanténami môžete plánovať vašu sieť presne tak, ako sa to správne má robiť. To znamená použiť správne antény s primeraným ziskom. Signálom pokryť len oblasti, kde sa vaši zákazníci reálne nachádzajú a naopak nešíriť signál inám a nespôsobovať tak rušenie. Symetrické hornantény sú vyrobené iba z vysoko kvalitných a odolných materiálov. Všetky kovové časti sú vyrobené z hliníku. Plastové časti sú vyrobené z UV odolného plastu a skrutky sú z nehrdzavajúcej ocele. Nie sú použité žiadne povrchovo upravené korózne materiály, takže symetrické hornantény sú vhodné aj do veľmi náročného prostredia. Zákazníci používajú tieto anteny v najväčších extrémov od aliašky cez subtropické pásmo až po púšť, bez akéhokoľvek problému. Zhrňme si teda všetky unikátne vlastnosti symetrických horn a povedzme si, kedy je vhodné použiť tieto antény. Prvý a základný trigger sú problémy s rušením. Symetrické horn nemajú žiadne postranné lalky a nepríjmajú tak ani signál so smerou, odkiaľ prichádza prakticky len čum. Takisto je ich vhodné použiť aj v situáciách, kde potrebujete úzky sektor kvôli geografickej dispozícii. Úzky sektor je rovnako vhodné použiť, aj keď máte veľký počet zákazníkov, koncentrovaných na jednom mieste. Pre rozdelenie preplneného širokého sektora na viacero uších vám umožní pokryť týchto zákazníkov väčším počtom rady, a teda dosiahnuť aj vyššiu prenosovú rýchlosť. Ďalším príkladom, kedy je vhodné použiť symetrické hornantény, je kopcovitý terén a horské údolia, kde je žiaduce mať pokrytie aj v elevačnej rovine. Symetrické hornantény majú rovnaký tvar vyžarovania v azimutálnej aj v elevačnej rovine, takže dokážete bez problémov pokryť údolie ako aj klientov, ktorí sú v rovnakej úrovni ako samotná antena. Symetrické hornantény riešia nul problém a teda dokážu pokryť aj miesta v blízkosti stožiaru. Vďaka svojim malým rozmerom sú vhodné, keď máte problém s miestom na stožiari, majiteľ budovy vám nedovolí inštalovať veľkú anténu, ako aj v prípade, keď potrebujete zvýšiť odolnosť voči vetru. Pre zaujímavosť uvádzame stručný prehľad niektorých technických parametrov symetrických hornantén. Všetky ostatné technické parametre môžete nájsť v datašitoch, ktoré sú dostupné na našej webovej stránke. Čo nás najviac teší sú feedbacky od zákazníkov. Provider AU Wireless USA nahradil antény od spoločnosti Ubiquiti našimi symetrickými hornanténami. Ako môžete vidieť, sú s nimi veľmi spokojní. Nemajú žiadne problémy s postrannými lalokmi, ich odstup signál šum sa zlepšil a majú vynikajúce pokrytie aj v elevačnej rovine. Výborný feedback od zákazníka z Nigérie, ktorý nedokázal poskytnúť ani 2 megabity za sekundu na klienta napriek tomu, že úroveň signálu bola komfortná. Po výmene Ubiquity antén za 40 stupňové symetrické horn antény problémy zmizli a dokonca je schopný prevádzkovať 80 MHz kanál. Starnet je poskytovateľom internetového pripojenia v Albánsku. Po výmene ich predošlých antén za symetrické horn antény dosiahli výrazné zlepšenie kvality signálu ako aj priepustnosti a teda rozhodli sa ich využívať aj pri nasledujúcich inštaláciách. Prípadovú štúdiu môžete nájsť na našej webovej stránke v sekcii Testimonials. Máme naozaj množstvo feedbackov od zákazníkov, môžete ich nájsť na našom YouTube kanáli. Dokonca máme feedbacky aj od českých a slovenských zákazníkov. Oceníme vaše feedbacky na našej komunitnej stránke www.rvla.com. Zdieľajte feedbacky s inými ISP, spýtajte sa nás na otázky, ktoré vás zaujímajú. Máme vytvorenú aj špeciálnu československú sekciu. Ak by ste sa chceli dozvedieť niečo viac aj o našich iných produktoch, naštite našu stránku www.rfelements.com, kde nájdete aj množstvo iných užitočných vecí. Takisto sme na sociálnych sieťach ako Facebook, Google, LinkedIn, Twitter, kde nás môžete sledovať. V našom YouTube kanáli nájdete veľa zaujímavých videí, ako sú napríklad rozhovory so zákazníkmi, ktorí používajú naše symetrické hornantény, kde hovoria o skúsenostiach s týmito anténmi a čo dosiahli, ako sú s nimi spokojní. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Dúfam, že ste sa dozvedeli niečo nové o našich symetrických hornanténach. Teším sa na vás na ďalšom webinári. Dovidenia.